tak ja im to potom zoberiem. Lebo musím... Vybudovali takú gáž. V Lani sme to robili. Ste robili? Ja som o tom vôbec nevedel, na nás idem tu, pozerám, tak toto... A tu je už koniec, tak to bolo ďalej, dá sa. Ale hovorím, ale tu som sa vždy otáčal pod tým orechom. Ten orech... A teraz som pozeral, aj tam je vybudené, aj tam je vybudené, kde teraz? A tento tak pekne hovorí, že zavolaj pána, zavolaj. Ráno som išiel do Baumaxu, lebo ma celý počúvaj, tvoja pani ani ma nepočuje. Tak sme sa smiali, minule bol jeden s nami a potom ešte došiel jeden. A ten Šaňo mu hovorí, že poď, aké dobré oškvarky sú. On bol chytený. To nie sú tie na... No ja sa... Alebo toto sú oni. Čo sú tie lieči. No a potom som išiel s autom do našej záhrady, lebo Zuzka chcela takú stoličku, taký, viete čo je hokerli? No, hokerli, že by neboli operela na ruku a na chrbát. To u nás. Jak oni ale trku záhrady sú. Ale pekne máte porobené, pozeral som. Nemáme nič porobené. Toto musíme, to sme doniesli reputu. Ráno tu bol ešte rebrík, nie? Tuto piesne. Nie, ja tam bola nie rebrík. Aha, a je tam. Tam máme len trávu a ešte skleníku. Máme tam predu skleník, tam ešte máme papriku, tu musíme vyhodiť už. Tak som tu bol, viete, ešte pred okolo 8:45 som tu prišiel. A tak som rozmýšľal, však som sa rozprával s tými psami, že zavolaj každý a zavolaj. A potom, keď nič, hovorím, však už som tu skoro pol hodiny. Ale on keď to aj dneska nespraví, nevadí. Nevadí. Ja ani nechcem. Vy pôjdete autom, hej? Ja pôjdem autom. Lebo v rukách by to bolo... Nie, autom pôjdem ja. Pondelok ráno idem domov, lebo mám penziu ráno. Bola Švihranová, takže... Ale nie, to si oni vybavia. Oni si vybavia sami. Nefoď ma, človeče. Ako žijete? Ďakujem za opýtanie, výborné. Vidíte, mám tu kamaráda. Áno, sú tu. Jak sa Zora hnevá. Nechceli ma počúvať ráno. Som im povedal, že zavolaj gazdu. A nezavolali. Bol ste preč, čo? Teda. Si nepolepšiteľný. Áno, nepolepšiteľný. A Peťo